Vážení diváci, vítame vás v štúdiu Československej regionálnej televízie. Keďže sa blíži Veľká noc, pripravili sme si spolupráci s duchovnými z Holíča veľkonočné rozhovory. Ako prvého vítame pátera Matúša z Holíckej rímskokatolíckej farnosti. Páter, vítajte. Ďakujem za pozvanie. Páter, čo pre veriacich znamená Veľká noc? V čom je jej sila? Veľkonočné sviatky sú predovšetkým oslavou Kristovej smrti, pochovania a zmrtvých stania. Vieme, že tieto sviatky majú svoj pôvod v dejinách izraelského národa. Tento národ bol otrokom v starovekom Egypte. Boh sa rozhodol, že tento národ vyslobodí z egyptského otroctva, a preto posiela Mojžiša ako posla faraónovi, aby národ vyslobodil. Faraón však nechce prepustiť Izraelitov na slobodu, a preto Boh zosiela na izraelský národ 10 rán. Po poslednej rane, kedy zomreli všetci prvorodení v Egypte, nakoniec Izraelčania odchádzajú z otroctva na slobodu. V predvečer týchto udalostí Izraeliti obetovali baránka, ktorého krvou natreli dvere na svojich príbytkoch. Anjel smrti, ktorý v tú noc prechádzal Egyptom, do domov označených touto krvou nevstúpil. Všade inde teda zomrel každý prvorodený z ľudí aj zo zvierat. Toto bol dôvod, prečo nakoniec faraón prepúšťa Izraelitov na slobodu. Z otroctva idú teda do slobody. Pán Ježiš slavil takýmto tradičným spôsobom veľkonočné sviatky ako pripomenutie týchto udalostí. Ale čo je na Veľkej noci zvláštne, je to, že Ježiš Kristus sa sám stáva tým veľkonočným baránkom, ktorého krv nás zachraňuje, ktorého krv nám vracia slobodu, ktorého obeta nás vedie od hriechu k životu. To je vlastne podstata veľkonočných sviatkov. Čo je na Veľkej noci dôležité? Čo si možno treba uvedomiť? Po prípade, aké sú jej symboly? Na Veľkej noci je určite najdôležitejší ten posledný deň, a to je Veľkonočná nedeľa. Je to deň, kedy si pripomíname Kristovo zmrtvých vstanie. Každá nedeľa je vlastne pripomenutím týchto udalostí, avšak na Veľkú noc to slávime oveľa majestátnejšie a dôstojnejšie. Ako budete prežívať veľkonočné sviatky vy, bez veriacich a v prázdnom kostole? Dnes, keď natáčame tento rozhovor, vyzerá, že naozaj kostoly budú prázdne, budú bez veriacich. My všetky obrady budeme samozrejme v kostole slúžiť a budeme ich aj prenášať prostredníctvom internetu. Máme na YouTube vytvorený svoj vlastný kanál Premonštráti Holíč, tak tam všetky tie dôležité momenty môžete uvidieť. Keď sa všetko podarí, tak by sme chceli, aby Veľkonočná vigília na Bielu sobotu bola prenášaná aj prostredníctvom Československej regionálnej televízie. Tento prenos by mal začať o 19.30, kedy je ten čas slávenia Veľkonočnej vigílie, pretože nemá sa začať pred západom slnka. A nejaký váš osobný odkaz pre veriacich? V tomto období mnohí ľudia prežívajú tzv. Jarnú únavu, ale myslím, že oveľa viac ako z jarnej únavy sme unavení z toho, čo teraz prežíva celá naša spoločnosť. Z toho, že ten život spoločnosti je veľmi obmedzený. Sú unavení žiaci a študenti, ktorí nemôžu chodiť do školy a učia sa dištančne. Sú unavení dospelí ľudia, ktorí majú možno existenčné ekonomické problémy. Sú unavení tí, ktorí nemôžu chodiť do práce, sú unavení veriaci, ktorí nemôžu prísť do kostola. A možno práve do týchto chvíľ, do týchto situácií nám zaznieva to Ježišovo: poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Budeme prežívať veľkonočné sviatky na Veľký piatok, budeme svedkami Kristovho umučenia, jeho utrpenia, ale na veľkonočnú nedeľu sa budeme tešiť z jeho zmrtvých vstania. Latinské príslovie hovorí per aspera ad astra, čo znamená cez súženie k hviezdám. A tak je to aj v našom živote. Ako Ježiš Kristus cez to svoje utrpenie prešiel k víťazstvu, tak rovnako aj my cez znášanie všetkých ťažkostí a problémov prídeme k víťazstvu. Verím, že aj k víťazstvu nad tú súčasnou situáciou, nad pandémiou koronavírusu, ale verím, že aj svojim životom raz zvíťazíme, aby sme mohli mať účasť na tom Ježišovom živote,
ktorý nám ponúka práve prostredníctvom svojej smrti a zmrtvých vstania. Páter, ďakujeme za milé a povzbudivé slova a priblíženie Veľkej noci.